Jozef, chcem sa spýtať, na akú univerzitu ideš študovať a čo ideš študovať? No, ja idem študovať do Londýna na Institute of Contemporary Music Performance a vlastne je to také nejaké spojenie gitary, songwritingu alebo respektíve kompozície. Pomohol ti jazykový certifikát, aby si sa dostal na túto školu? Jednoznačne. Veľmi mi pomohla príprava, lebo vlastne pripravovala vaša lektorka. Tak nejakú bezprostrednosť som získal, že som dokázal hneď automaticky odpovedať, že som sa dokázal v takých normálnych situáciách bežných reagovať. No a samotný certifikát mi uzná škola ako, respektíve potrebujú minimálnu nejakú úroveň a vlastne môj certifikát je tam spĺňa tú minimálnu úroveň, čiže to je úplne super. Bolo to ťažké pripraviť sa na ten certifikát? Možno keď porovnáš tú prípravu na certifikát s tým, čo si sa napríklad učili v škole. Či to bolo ťažšie, ľahšie, ako by si to zhodnotil? Ťažšie. Neviem, či ťažké. Viac sa mi to páčila tá príprava ako v škole, jednoznačne bol to individuálny prístup. Veľa som rozprával, veľa som mal možnosť a bol som trošku tlačený do toho, aby som tomu venoval nejakú pozornosť. Čo by si možno odchádzal ostatným študentom, ktorí rozmýšľajú nad tým, či si urobiť alebo neurobiť certifikát? Odkázal by som asi toľko, že určite urobiť, lebo nikto nevedia, kedy sa niečo zíde. Ako ja som si alebo aspoň zo začiatku som si myslel, že stačí maturitné vysvedčenie a vlastne až niekedy úplne na konci, v júli som si zistil, že vlastne oni vyžadujú určitý certifikát a vlastne tento CTMGL certifikát po to spadá.